Na rade sú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić bol aj dnes prítomný v Ohride na stretnutí lídrov iniciatívy Otvorený Balkán, kde sa stretli predstavitelia Srbska, Severného Macedónska a Albánska. Vučić okrem iného vyhlásil, že ide o iniciatívu ľudí z Balkánu, ktorí chápu, že sa musíme spájať, byť priateľmi, problémy si riešiť sami a robiť všetko, čo je dôležité pre občanov našich krajín. Na samite v Ohride bol dnes prítomný aj európsky komisár pre rozšírenie Oliver Varchey, ktorý si myslí, že táto iniciatíva by mohla byť príležitosťou na urýchlenie cesty krajín regiónu do Európskej únie. Viac ako 200 belehradských základných a stredných škôl dostalo hlásenia o nastražených výbušninách. Ministerstvo vnútra potvrdilo, že na tieto školy okamžite vyšli protidiverzné týmy. Podobné správy prichádzajú takmer denne na adresy nákupných centier, kultúrnych a vzdelávacích inštitúcií po celej krajine. Od začiatku roka bolo vykonaných vyše 1000 vyšetrení. Všetci, ktorí posielali výhražné správy zo Srbska, boli identifikovaní a stíhaní, no veľké množstvo správ prichádza zo zahraničia, kde je tento proces náročnejší. Zatiaľ sa ani v jednom prípade nepotvrdilo, že by išlo o pravdivú správu. Pošta Srbska spustila projekt s názvom Pošta budúcnosti, ktorý počíta so zavedením inovatívneho modelu pobočky pošty, ktorá bude vybavená samoobslužnými systémami a portálmi. Prvá takáto pošta by mala byť otvorená v Novom Sade a užívateľom ponúkne novú skúsenosť, uľahčí získanie služby vďaka najmodernejším informačno-komunikačným technológiám. Vo vyhlásení Pošty Srbska sa okrem iného uvádza, že podľa nového modelu, ktorý bude prispôsobený potrebám a požiadavkám používateľov novej generácie, bude systém poskytovať tradičné, ale aj moderné služby. Včera večer v galérii v Novej Pazove v organizácii umeleckého združenia Nová Pazova bola slávnostne otvorená výstava dvoch staropazovských akademických maliarov Jána Agarského a Mariána Karavlu. Karavla v tejto galérii vystavoval v roku 2014 a Agarský tam vystavuje po prvý raz. Prítomným sa prihovorila predsedníčka umeleckého združenia Liliana Sekimičová. O umeleckej tvorbe maliarov hovorila akademická maliarka z Novej Pazovy Milica Nikolčičová a večierok bol spestrený aj hudobným programom, o ktorý sa postaral saxofonista Filip Jovič Vujakovič. Návštevníci si môžu do konca mesiaca pozrieť 12 karavlových obrazov a 18 obrazov Agarského. Ide o akryl na plátne a spoločnou črtou ich diel je výrazný kolorit. Toto je tretia spoločná výstava týchto umelcov. Prvé dve mali v Starej Pazove a Sriemskej Mitrovici. Blíži sa koniec školského roka a žiaci i rodičia už rozmýšľajú nad septembrom a ďalším ročníkom, pre ktorý treba zabezpečiť učebnice. Knižnica Dosité Obradoviča v Starej Pazove vychádza v ústrety a aj tohto roku sa rozhodli organizovať akciu výmeny učebníc. Táto služba je určená pre žiakov základných škôl a v minulosti veľmi pomohla mnohým rodinám, lebo práve v knižnici našli to, čo potrebovali. Knihy sa môžu prinášať a vymieňať denne od 7. do 19. hodiny, v sobotu od 8. do 14. na všetkých pobočkách knižnice na detskom oddelení. Pozvánka do divadla v Starej Pazove. Zajtra o 20. hodine sa verejnosti s divadelnou hrou Chodie mini krastyby predstavia mladí herci z dramatickej sekcie gymnázia Branka Radičeviča, pričom o text a réžiu sa postarala profesorka a ochotnícka herečka divadla Mirko Tatalovič-Tíra Diana Vlajničová. S touto hrou sa gymnazisti predstavili už na divadelnej prehliadke stredných škôl, aj na zónovej prehliadke v Beočíne. A teraz vo večerných hodinách zajtra o 20. bude mať aj širšia staropazovská verejnosť príležitosť pozrieť si toto predstavenie. Elektrodistribúcia oznamuje, že zajtra od 10. do 14. hodiny je plánovaná odstávka elektrického prúdu v Starých Bánovciach. V týchto uliciach Zdravka Jekyča od čísla 1 a 2 do čísla 11 a 30, Milenka Pevca od ulice Pére Čodanoviča po ulicu Progon, ulica Branka Radičeviča od ulice Sáve Kovačeviča po ulicu Iva Andriča, ulica Vuka Karadžiča, Mladena Stojanoviča, Nikole Tesle, Dimitria Tucoviča, Milana Rakiča, Panonská, Veľká Vlachoviča, Môše Piade, Slobodana Peneziča a ulica Pinkieva.
Najmladší hráči basketbalového klubu Stará Pazova získali prvé miesto v mini baskete v Srieme a prebojovali sa do záverečného turnaja medzi 4 najlepšie skupiny vo Vojvodine. 5. júna im boli udelené zlaté medaily, ktoré si naozaj zaslúžili, lebo boli najlepší v silnej konkurencii 11 tímov zo Sriemu. Je to pre nich veľká radosť, ale tiež aj záväzok, aby sa aj naďalej snažili a boli čoraz lepší. Zajtra bude oblačné počasie, len zriedkavé slnečné intervaly a meteorológovia predpovedajú počas dňa možný dážď a večer slabý dážď. Teplomer bude ukazovať od 17 do 27 stupňov. Mierny vietor bude mať premenlivý smer. A ešte blahoželanie pre meninových oslávencov. Dnes Medard, zajtra Vojislav a Stanislava. Toto už bola bodka za správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.